Obec Vajnory patrí svojou polohou do malokarpatskej oblasti s poľnohospodárskou a vinohradníckou tradíciou. Striedavo patrila kráľovskému mestu, ktoré využívalo jej pohostinstvo po stáročia. V súčasnosti pripomínajú tradičný život na dedine nielen architektúra, ale aj ľudové piesne a kroje vyšívané nádherným vajnorským ornamentom, ktoré prezentuje folklórna skupina Vajnorský okrášľovací spolok. Spolok má ambíciu uchovať a rozvíjať kultúrne dedičstvo Vajnor, ktoré úzko súvisí s tradičnou ľudovou kultúrou. Vajnorský okrášľovací spolok dodnes udržiava fašiankové zvyky, stavanie mája, dožinky, vinobranie a je vyhľadávaným pre tradičné čepenie nevesty vo vajnorskom kroji. Viaceré kroje majú viac ako 100 rokov a sú originálnym dielom našich predkov. Veselá dzedzina, po nich sa prechodí, presmutná dzevčina, po nich sa prechodí, presmutná dzevčina. Centrum Vajnor bolo v roku 1992 vyhlásené za pamiatkovú zónu. Niekoľko zastávok v domoch či na vajnorských uliciach v rámci podujatia Maľované Vajnory presvedčí návštevníkov o kráse ornamentu, ktorý z úctou k autorkám a tradíciám ich majitelia opatrujú. Situácia s koronavírusom zasiahla aj naše podujatie Maľované Vajnory, kde chceme prezentovať krásu vajnorského ornamentu, ktorá je ukrytá v súkromných priestoroch. Tá snaha, ktorú my ako Vajnorský okrašľovací spolok chceme týmto podujatím ponúknuť ľuďom z celého sveta, je, že dá sa aj dnes v modernej dobe žiť spolu s vajnorským ornamentom, nielen vajnorským ornamentom, ale udržiavaním folklórnych tradícií ako súčasť bežného života. A to, že naozaj to nie je len folklór na oko, nám ukazuje množstvo ukrytých takýchto krásnych malovaných malieb, ktoré sa nedajú preniesť, pretože sú to maľby na stene. Tieto maľby sa ale prenášajú aj na iné prvky, ako je napríklad aj toto vajnorské rúško, ktoré je malované, aby sme mohli takýmto spôsobom prezentovať aj vonku vajnorský ornament. Po nich sa prechodí, presmutná dzevčina. Členovia spolku sa podujatím snažia zachrániť históriu namaľovanú priamo v sieňach vajnorských domov. Motivujú a povzbudzujú obyvateľov Vajnor, aby sa tieto hodnoty zachované v ich domoch stali súčasťou moderného života a neváhali ich prezentovať verejnosti. Vajnorský ornament bol zapísaný v roku 2016 do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Rukavce ze zlata, na všem si vyšila, rukavce ze zlata, rukavce ze zlata, patríček slíbený, na nic mi je na nic, ručník vyšívaný. Ručník vyšívaný. Vajnory, Vajnory, veselá dzedzina, po nich sa prechodí, presmutná dzevčina, po nich sa prechodí, presmutná dzevčina. Privyká, privyká,
ze zła